Muž dostal telefonát. Od niekoho, kto zomrel pred 2 rokmi. A to, čo mu povedal, ho navždy zmenilo. Znie to ako film, ale tento prípad je podľa všetkého skutočný. Volal sa David, bežný muž pracujúci v malej firme. Jedného večera mu zazvonil mobil. Na displeji bolo číslo jeho najlepšieho kamaráta, Mikey'a. Problém? Mike zomrel pred 2 rokmi pri autonehode. Telefón bol zničený. Číslo zrušené. David si myslel, že je to omyl, ale keď zdvihol, počul tichý dých. A potom vetu, ktorú by poznal kdekoľvek. Znieš unavene, Dave. Dávaj si pozor na tú cestu. A potom ticho. Signál zmizol. Následne začal telefonát analyzovať. Žiadna stopa, žiadny záznam. Bol to sen, halucinácia, alebo niečo viac? To, čo sa stalo na ďalší deň, ťa úplne